Myslela som si, že na Spider-Manov sa môžu hrať iba kaskadéri z akčných trhákov. Nie je tomu ale tak, pretože chalani z našich ulíc predvádzajú tiež dobré kúsky. Na internete som si našla chalanov z Levíc, ktorí robia parkour. Spojila som sa s nimi a podarilo sa nám získať informácie o nich aj o parkoure. Prišli sme k tomu asi pred 3,5 rokmi, keď sme videli dokument Jump London na Discovery Channel. A išlo o to, že sa nám to zapáčilo, tak sme to chceli vyskúšať vonku. Potom sme zistili asi tak o pol roka, že to je vlastne nielen taká disciplína, že skáčem si a je mi fajn, ale išlo o tvrdý tréning. No, strihame, točíme videá zamerané na leparkour, freerun, tricking a rôzny pohybový freestyle, čo sa týka salt, akrobácie a podobných vecí. To nie je len tak, že ideme a bežíme, ale to je za tým nejakým účelom, trénuje sa za tým účelom. Vlastne potom je tam taká vec, že flow, čo vlastne sa zoberie sa z jedného bodu do druhého bodu a beží sa krížom a beží sa cez všetky prekážky, ktoré sa tam vyskytnú, čiže múriky, zábradlia, diery, jamy, kopce, proste to je všetko. A vlastne k tomuto účelu sú tie rôzne postupné tréningy a tam sú aj posilové tréningy a rôzne veci. Ale keď robíme video, tak vo videu je zachytený hlavne len už ten výsledný výsledok, ktorý sa nacvičí a trénuje, či vlastne ten flow. Toto nie je šport alebo umenie, kde by sa malo súťažiť, vlastne tu je o prekonávanie seba samého hlavne. Súťaživosť je dobrá vlastne v parkoure do určitej miery, tým, že sa vlastne ľudia ťahajú stále vyššie a vyššie. To je taká súťaživosť medzi kamarátmi a tým vlastne sa posúvajú hranice do športu. Ale inak súťaživosť medzi nejakými klánmi alebo to, tak to je podľa mňa blbosť. A ide len o to, že kto sa skôr zraní, podľa mňa. Ľudia sa snažia prekonávať sa až príliš a potom zanedbávajú tréning. Každý si určí, čo chce robiť a určí si to v rámci svojich možností. A čo chce, to si natrénuje a namaká a dostane sa do tej formy. Takže parkour môže skúšať každý. Máme od 10-ročných chlapcov po 30-ročných mužov a určite sú aj starší, len neviem, či u nás. A aj dievčatá sú, ktoré skáču aj na Slovensku. Ako sa hovorí, všetko je na webe a vlastne naše prvé video bolo na internete len krátko, sa mi zdá, potom bolo stiahnuté a také oficiálnejšie video, ktoré bolo, kde sme vlastne účinkovali, že my ešte neboli, tak bolo z jamu, zo stretávky parkouristov a videli sme, že kde robíme chyby, čo a takto a vlastne video pomáha pri tom, že človek vidí, čo robí zle a na druhej strane môže aj ukázať, že čo sa už naučil a niekto iný mu môže povedať, čo robí zle. Každý parkourista má svoj vlastný štýl, ale niektoré pohyby sa fakt dajú naučiť len z iných videí, od iných typkov, ktorí to praktizujú. A dosť často sa stáva, že vlastne dvaja chalani majú rovnaký záber, kde robia rovnaké veci, ale pritom sami o tom nevedia. A takisto množstvo ľudí sa inšpiruje vlastne, hlavne Angličanmi, Francúzmi, ale aj Američanmi. Ten terén je všade iný, takže bolo by strašne ťažké napodobniť nejakú zostavu niekde inde. V podstate začiatočníci, ktorí napíšu do YouTube vyhľadávania parkour Slovakia, tak väčšinou nájdu náš kanál a vsadil si vedia vlastne pozrieť naše videá a zistia, že o čo vlastne ide. Na adrese www.netdisaster.com nenájdete žiadne informácie ani nič, bez čoho by ste sa vo virtuálnom svete nevedeli zaobísť. Je to stránka, s ktorou sa ale určite zabavíte. Na úvodnej strane stačí napísať do prvého políčka ľubovoľnú webovú adresu a začnú sa diať veci. Skúste si v nastaveniach vybrať, akým spôsobom zničiť web a už sa len prizerajte. Ale žiadnu paniku, všetko je iba akože.
Dnes si predstavíme stránku www.viahistoria.sk. Zmyslom tejto stránky je sprístupniť informácie o našej i svetovej histórii v rozsahu učiva stredných škôl tzv. Počítačovej generácii. Čiže prevažne študentom, mladým ľuďom, ale i všetkým ostatným, ktorí majú záujem o históriu ako celok alebo len hľadajú konkrétnu informáciu týkajúcu sa histórie. Viahistoria.sk je katalóg stránok histórie a spoločensko-humanitných vied. Via et historiam. Nájdete tu okolo 15 000 jedinečných liniek stránok z Čech aj zo Slovenska. Linky sú radené do jednotlivých kategórií tak, aby bola orientácia čo najefektívnejšia. Do slovníka akronymov nám pribudli ďalšie skratky. Sú vytvorené z anglických slovných spojení a fráz. S nimi môže byť aj tvoja komunikácia pestrejšia a hlavne rýchlejšia. Lúčim a teším sa na vás opäť o týždeň. A vy nezabudnite točiť, strihať a nám posielať linky na adresu andrea@kuki.sk.